Zdravíme všetkých! Toto je Erik Parší, ja som Pako. Možno nás poznať po prezývkou Ronalda Messi, mňako Raptora. Po 7 rokoch natáčame Zabíjačský les. Tu máme aj pohřeb. Je tu aj obrazený kríž a v tom hrobe sú aj kosti, zuby, nechty a tak. Tuto kamarát kúpe jamu a do večera dajte viac ako 50 odberateľov, keď to chcete vidieť naživo. Tuto máme takú menšiu pasť pre vraha. Zatiaľ to už nie je dostávané, vás to prasuje. A čo hovoríš na to, kamaráde? No dobre. Rozumíte, a dobre. No je tu až stará partia. Keď chcete vidieť naživo, šupnite tam 55 odberov a večer to tu máte naživo. Však že to posuli. Ešte sa dodá, že tu nemá stará partia, ale sa na to zvadrneme. Vidíte, ako to tu vyzerá. Aspoň 10 lajkov na to a tie odbery hlavne. 50 dneska, vydám vám video a ešte raz sme natáčali, aj to vám vydám. Keď budete chcieť, píšte tam dole. Toto bude základná, začatený hotové, robíme na tom. Tak tu budeme mať úkryt potom, taký, tam budeme mať zbrané a také. Máme aj postavy, Samaru, ale to není až také, že sa to objaví, viete. Však Samara ako pred 7 rokmi v telefóne sa neobjavila, dúfame, že pokračovanie sa objaví. Čo si na to? Tam, A povedz, kto sa vráta? Vrasa? Aký vrah? Povedz? Nevieš? A ja som to nepovedal, že? Ghostface sa vracia. Ghostface. Pokud si pamätáte, tak sme ho zabili pred 7 rokmi. Tento je tu nový, keď sa pred 7 rokmi boli iná skupina, bol tu Palo, bol tu Boris, boli tu strašne ľudí Adam, pokud si pamätáte, chalani sú preč. Ja som zostavený do starej partie a to nevadí, pretože mám tu tohoto kolegu. Je tam môj, dá sa povedať, nevlastný brat. No a uvidíme, čo tam to vyjde. Pokračovali sme chceli dať už dávno, ale bohužiaľ to nevyšlo. Tak to máte po 7 rokoch. Čakali si dlho a ste sa dočkali. Šupnite to tam tých 50, 20 než 50 odberov.